do jednej domácnosti, kde straší. Urobili sme tam dve izby a od tej doby sa vlastne začali vidieť také divné veci. Je rozdiel pukanie dreva a je rozdiel toto. A bol by som rád, keby som zistil, že kto si. Dostali sme taký podnet na vyšetrovanie, že by sme išli do jednej domácnosti, kde straší. Áno, vznikajú tam všelijaké útoky, škrabance, dejú sa tam veci, počujú tam zvuky. Je to bývalý starý mlyn. Áno. A teda nachádza sa v starej Turej. Takže sme strašne zvedaví, bohužiaľ táto akcia bola taká, že sme ju museli dvakrát odložiť, lebo naozaj bolo taký čas, že všetci chorí, buď my v rámci členov SGH, alebo teda potom oni samotní s deťmi. Takže uvidíme, čo to dneska priniesie. Áno, tešíme sa, pretože prijali sme samozrejme toto pozvanie kvôli tomu, že sú tam tri deti, ktoré zažívajú veci, ktoré si sami nevedia vysvetliť. Tak sme si povedali, dobre, ideme do toho, budeme sa snažiť pomôcť tej rodine už len tým, že tam prídeme a aby sme ich presvedčili, že nie sú blázni a že sa tam naozaj niečo deje, v čo dúfame, že sa tam niečo naozaj deje. Máme so sebou aj Kinect, takže tešíme sa, že konečne máme znova v prevádzke, že ho teda odskúšame, že či všetko pôjde tak, ako má. A teda snáď potvrdíme teda to, že naozaj nejaká entita sa tam nachádza. Dokonca deti opisovali veľakrát, že videli priamo nejakého skrveného vojaka. Tak skúsime sa nejako dopatrať, že či nám to ten vojačik potvrdí, alebo či sa nám ho podarí nejak zaznamenať. Áno, a deje sa to vlastne do dnešného dňa ešte. Samozrejme zaujíma nás, čo sa tam deje, takže... Čo tento za nami, dúfam, že nejde za nami. Ja si to mohla dať tak, ne? No však teraz sa tu stočím. No alebo. Aha! Niečo, to sme mohli tu počkať. No, mohli. Boha, ale skoľko si ty kúriš až dosť. Však sa nemáš ten teplo, a ty, že tu je... Ne, v pohode, akože je to v pohode. Radšej teplo jak zimu. Dobre, si nás zavolala s tým, že v tomto dome sa niečo deje. Začalo to od určitého okamihu, povedzme si. Určité doby, no. Čo bola tá doba? Keď sme začali prerábať ďalšie miestnosti. Dobre, opýtam sa tak na začiatku. Toto je vlastne čo? Toto celá? Celá táto budova, čo to bolo kedysi? Starý mlyn. Toto bol kedysi starý mlyn. Jedinú históriu, ja snažila sa za niečo dozvedieť, mi povedali, že kto sa to snažil prerobiť, tak ochorel. Každý, kto sa snažil toto prerobiť, tak ochorel. Áno. My sme vlastne jediní, ktorí sme sa dostali do takejto fázy a začali sme prerábať aj hento. Zasypali sme tam vlastne jamu, kde bol ten relatívne mlyn, alebo ja neviem, čo to bolo za miestnosť. Urobili sme tam dve izby a od tej doby sa vlastne začali diať také divné veci. Začalo to tým, že som zaspala a prišla sem paralýzu. Spánkovo. A to bolo úplne prvýkrát, vtedy sa ti to stalo? Prvýkrát.
A s tým, že ty si niekoho videla, alebo? Nie, to bolo proste, to bolo, počula som, to strašne ťažko popísať. Tam bolo toho strašne veľa, proste nemohla som sa hýbať, snažila som sa zobudiť svojho muža vedľa seba, neišlo to, nemohla som sa proste pohnúť. Staví iba ty, alebo je to, má to celá rodina, akože vie, že tu niečo sa deje v tom dome? No, manžel zažíva nič, teda aspoň keď aj niečo zažije, tak proste dá niečo nejaký význam, že niečo preto, alebo toto, proste bere to sa. Snaží sa to odľahčiť, áno, situáciu, hej, nepripúšťať si to. V deti vidím, že to znášajú horšie. Napríklad koľko razy aj syn, on tam nechce spávať. Vidí vojáka, vidí niečo, čo má červené oči, koľko krásne sedel aj farárko, čo tu bol za ním, aby mu psychicky pomohol s tým, že čo vidí, aby mu nejako uľavil, ale proste aj čak sa mu poslala, nakreslil. Dobre, ale ty, dobre, berme to tak, že deti teda vidia vojáka s tým, že to môže sedieť s tým, čo vy ste vás vlastne tu našli. Vy keď ste kúpili ten dom, a našli ste tú tajnú miestnosť. Našli sa tu vojenské veci. Našli. Hen tie veci, čo som ti poslala, to sa našli tu. Tie výložky a... Všetko to sa našlo tu. To sa našlo tu a povedzme, že... Aj denník. Dobre, a sedí to s tým, že dobre, tak a deti o tom vedeli? Deti o tom nevedeli? Absolutne, nie, my sa s takýmato vecami o ňom nerozprávame. No a že deti ti začali rozprávať o tom, že vidia vojenské. Nie, to bolo takto. Farárko sem prišiel, prvýkrát, už keď som zažila tú paralýzu. Ja som bola strašne vystrašená, bolo mi strašne zle. Ja som mu zavolala, ať sem dojde, lebo však nevedela som, čo mám robiť. Došel sem, potom si zavolal Lukáška na bok a pýtal sa ho, že čo vidí on. Lebo Lukáško je koľko razy vystrašený, hovorí, že furt vidí červené oči, vidí vojáka a vidí niečo, že má strašne veľký baťoh na sebe a veľkú zbraň. Toto je furt jeho. A to si omýlá furt dokola. A on ho vidí v celom dobe, alebo ho vidí len... On tam. No, naposledy ho videl, keď ho... pri tej postielke. No, to si mi vtedy písala, hej. Dobre, aj nejaké pohybanie, hýbanie veci, nie, alebo dotyky, že ano, cítiš a... Cítim to, že mi niekto ide po nohách. Cítim dotyky, že mi niekto... Cítim koľko razy, že mi niekto chytá za vlasy, alebo po tvári. Proste cítim to. Ten moment mám zimomriavky, strašne zimomriavky, je mi zle, neviem, či mám plakať, alebo utekať, alebo čo mám urobiť. Snažím sa, začne zhlboka dýchať, snažím sa byť strašne pokojná. A niekedy, keď sa to deje, tak buď cítim veľký smrad, alebo chlad. Tieto dve veci. Taký nával zmeny teploty? Veľký. Ten smrad by si ako špecifikovala. Ten smrad? Mhm. Čo ti to prvnilo? Znie ten maso? Alebo niečo také? Toto je vlastne vchod do miestnosti, kde bola veľmi veľká jama, vlastne celé, keď uvidíte, to bolo strašne hlboké. Sme to zasypali a snažíme sa to prerobiť na izby. A toto bolo tiež súčasť toho starého mlyna? Áno. Čiže to ste odkúpili, túto časť? Áno. A začali ste ju prerábať? Áno. Tuto... Toto všade bola diera. Toto sme začali robiť pokoje. Toto, keď vidíte, tieto dve poličky. Poličky. Tak za tým je vlastne vchod do tej ďalšej budovy. Ktorú vám nechcú predať. Hej. Vlastne zamúrovali a takto predali vlastne túto druhú polku toho baráku. Mm-hmm. Hej. Tuto vlastne sa snažíme urobiť ložnicu. No. Čiže to vlastne všetko začalo, to boli moje prvé paralýzy, prvé veľké veci, ktoré sa tu udiali. Takže to takto vlastne začalo? Áno. Spánková paralýza? To bolo prvé, ktoré som zažila. Koľko razy, keď som tu spala, tak som videla, jak tu stojí strašne veľká černá osoba a takto na mňa kúka. Potom sa začne napríklad aj smiať, alebo počuje zvuky, alebo chichotanie, alebo niečo a rozbehne sa to preč. Prvieš to špecifikovať? Je to taký chichot, ako príde ti to ako detský chichot? Alebo... Nie, to je hnusný hlas, hnusný taký, jak keby
taký, že chcem, vieš, taký... Psychopaticky. Áno. Raz sa mi stalo, keď nikto nebol doma, ja keby ma niekto zhodil na zem, držal ma na zemi, neselo ma to pustiť, ja som sa proste nejako vytrhla, začala som utekať a takto niekto búchal do tých skrín. Normálne si ležala na zemi, hej? Nie. Či si začala utekať a vtedy? V tej miestnosti, teda vlastne na tej chodbe, mesi tú chodbu, ja som začala utekať. A jak som začala, proste niečo mňa pritlačilo, zhodilo na zem, pritlačilo ma to, tlačilo ma to úplne na zem. A keď som utekala do obýváku, tak to išlo za mnou a tak to buchotalo. Presne toto robilo. Ja som spala tu, ja som volala mužovi, že kde sú, a ja nedojdu dom, že ja tu nechcem byť sama. Mm-hmm. Ja tu sama nebudem. Začíname vyšetrovanie. Ideme najskôr vyskúšať ja a Hanka. Budeme same dve v jednej miestnosti, v ktorej toto všetko začalo. Uvidíme, či sa nám to ozve, keďže sa to deje priamo majiteľke, čiže ide o ženu. Ideme do tej miestnosti, ideme do spálne a uvidíme. Ja by som to jednak dala asi sem. Keď budeme sedieť na tej chodbe, nech vidíme, či ide niečo za nami alebo nie. Jaj, dobre, dobre. Diktafón je na chodbe. Môžeš povedať teraz hocičo. Môžeš sa nám prosím predstaviť? Aby si nebol vo nevýhode, tak moje meno je Hanka. Moje meno je Baška. A tvoje? Poď si kľudne zobrať ten diktafón. Ľavá ruka zina. Fakt? Mhm. Jak je lakeť. Sedíš tu pri nás? Si vedľa mňa? Pokým sa to približilo k tebe. Také, jak šumora. Hlava ukazina. Čo? Také buchať. Aha, možno to bude aj na kamere. No bolo to také slabšie, či to nešlo zvonku niekde odzadu. Uvidíme. Pohodím to sa. Sedím. 7-1? Áno. A počkaj, ale... Ja sa volám Matej. Tvoje meno je aké? Našli sme tvoj denník, aj tvoje odznaky. Takže je dosť možné, že ich hľadáš. Ale nedostaneš ich, pokiaľ nám nepovieš, kto si a že si tu. Tak tu je taký chlad. A tu 6, dole je celkovo taký chlad. 6-8. Stúpa? Pravže klesa. Daj to na 6-6-6. Nechce mi to zaostriť. 6-7-6. Dávaj. Dávaj. 1, 2, 3. Ďalej neviem.
Gavariš parusky! Haló? 666. 666 a drží sa to tam. O môj bože. 666 sa tam drží. Mám to nahraté. Ty si ho požiadal, aby tam dal 3 šesky. Hej! Ja mám totálne z neho nejaký. Ja mám teraz z neho nejaký. Oho! Takže... Zase 666. Aha, točím to. Zase to išlo hore na 666. Kto si? Hej! Daj to prosím ťa znovu na 3 šesky. Daj tam 666, buď taký dobrý. Dávaj! Čo je? Ty si myslel, že my padneme na riť z teba? 663, 665. Ah. 665. Gavariš parusky! Haló? 666. 666, zatrží sa to tam. Dobre, my sme prešli teraz vlastne do detskej izby. A ideme pokračovať, boli sme teraz v spálni, zaznamenali sme melmeter, nám ukázal naozaj a zvláštne číslo. Čiže padali tam 3 šestky a veľmi dlho sa to držalo, pokiaľ sme ho to požiadali. Takže uvidíme, či si niekto s nami hraje. Či na diktafón zatiaľ žiadna odozva, takže hovorím, či je len začiatok, či nastane. Alebo či to len zhoda proste v tej teplote, že to dokázalo, tak uvidíme, jak to bude v ďalších izbách. Jak to bude pokračovať. Môžeš nám prosím ťa dať znovu 3 šesky? Dokážeš to aj v tejto izbe? No poď, daj to dole. Vidíš sám, že my si z toho nejakú hlavu nerobíme, takže... Pokiaľ tam dáš zase 3 šestky, tak ti uverím. Ale pokiaľ nie, tak si nejaký pacholík, ktorý tu len chodí dokolo. Naozaj, teraz naozaj uveríme, keď tam dáš 3 šesky, že si tu proste s nami. Budeme rešpektovať, že nechceš s nami komunikovať. Ale prosím ťa, daj tam 3 šesky, ak si naozaj tu. Alebo proste prejde okolo toho prístroja. Stačí, keď sa len dotkneš, buď jedného alebo druhého. Buď toho zeleného svetelka, keď sa dotkneš, alebo toho červeného. My to budeme hneď vedieť, jedného z nich sa dotkne. Poď, napočítam do 5 a dotkneš sa buď tohoto alebo tohoto a my to budeme vedieť. 1 2 3 4 5. No poď, sadni si s nami za jeden stôl. Trošku to tu odkomunikujeme. Čo je? Máš? Máš bobky z nás? Keď chceš nájsť slobodu, sadni si s nami za tento stôl. Posuň stoličku, alebo niečím buchni. Pohni dačo. Sadni si na stoličku a prisun sa. No, buď taký frajer. Stále nič. Nemusíš byť aj tichý pešiak. Čo je? Máš? Tam niečo je. Tam prísam niečo je. Máš? Máš bobky z nás? Skúš ešte raz, niečo som tam jakoby počul. Niečo tam je. Točíš to? Máš bobky z nás? Už sme to prešli.
Myslíš? Chceš nájsť svobodu? Čo, jak si zamykla? Chceš nájsť svobodu? Počkaj, počkaj, ešte späť. Chceš nájsť svobodu? Sadni si s nami za tento stôl. Nebo to povedať? Chceš nájsť svobodu? Sadni si s nami za tento stôl. Môžeš, prosím ťa, prísť sem k nám a predstaviť sa? Máš rád deti? V tomto dome bývajú 3 deti. Páčia sa ti? Akej si národnosti? Ak si bol vojak, tak máš veľa síl, tak buchni s niečím. Prejav sa, ak si tu. Keď si sadneš sem k nám na stoličku, budeme o tebe hneď vedieť. Čo ti vadí, že prerábajú? Prečo nemáš ten svoj kľud? Je tu niekto pochovaný? Alebo ti vadí, že našli tvoj denník? Však tu furt bájajú mačky. Hej. No, dobre. OK. Jedna noha tam, jedna naspäť. Zapnite svetlo. No, takže Baška odišla, ostala som tu sama. Ako sa voláš? Povedz mi meno. Pár?
Vadím tu niekomu z vás? Není mi všetko jedno, poviem vám pravdu. Ako si zomrel, prosím? Fuj, už zbaška. No. Tu sa sadni. Toto vypnem, lebo to len ruší. Ako si zomrel? Prosím, povedz mi, ako si zomrel. Chcem to vedieť. Čo sa ti stalo? Myslím, že kým to hľadne, dobre? Hľadne, dobre? Hľadne, dobre? Hľadne, dobre? Ne, nemôžeš sa bať. Fakt musíš byť silná. Nemôžeš mi ukázať, že sa bojíš, lebo on to vie. Páčim sa ti, keď sa so komunikuješ. Ja koho si pozdravil? Ženáš? Či nepozdravil? Môžem. Pozdravil si mňa? Pozdravil si Moniku, Bašku alebo mňa? Pozdravil si, že som prišla? Dobre, nič. Monika, kľud, počkaj. Teraz nám komunikuje. Ale je to priateľské, komunikuje to, kľud, v pohode, to je to slušné. Keď je to slušné, tak je to v dobre, pohode. Trošku ti trvá odpoveď, nevadí. Chceš ublížiť Monike? Neboj sa. Ako dlho? Viete, ako dlho ste tu, v tomto dome? Je to dobré, verím. My by sme vám chceli iba pomôcť, preto sme prišli, lebo sa chceme s vami porozprávať. Tady je kamera, len tak by the way, ktorá natáča. Dobre, pozdravil si Moniku, to vieme. Prosím ťa, môžeš odísť z tohto domu? Môžeš, prosím ťa, odísť? Odtiaľto? Býval si v tomto dome? Alebo si nalepený na nejakú vec, ktorá bola prinesená do tohto domu? Viete s niečím buchnúť? Uch! Koľko ste mali rokov, keď ste zomreli? Alebo skús pohojdať s tým koníkom, hocičo, niečo urob. Niečo urob. Tak niekde by som dala, aby sme na neho videli. Sem k tomu mlieku. Dajme tomu. A K2. Aj. Si tu pri nás?
Čo zhaslo? Tento. Môžeš prosím ťa zastaviť tú K2? Hen. Ja to natáčam. Dobre, ja mám úplne zlom reálky. Tu mám úplný chlad. Úplne cítim tiež. Tak, ale potom prerušíme live. Dobre, a keď... Dobre, ja som takto. Počkaj, a budeme komentovať. Ľudia, teraz idem položiť telefón, ale budeme to komentovať. Sakra, keď si tu poviem a, tak už toto. A na kamere, daj mi tú K2, ja budem držať, aby bolo vidieť. Ty držíš K2, ja budem držať melometer. Dobre, ľudia, ešte raz. Ideme, sme s Hankou na kamere. Čiže čokoľvek sa tu stane, zmizneme, alebo neviem čo, bude to zaznamenané. To bol Matej. Bude to zaznamenané. Ideme, takže pokladám telefón, neuvidíte nás, budeme to komentovať. Čokoľvek sa tu stane, budeme to mať nahraté. Ideme pustiť diktafón. Počkaj, ešte by sme mohli prečítať aspoň niečo, čo nám napísali. No, čítala som. Aby sme vedeli, že... Dobre, kľud. Mohla to byť len blbá statika plutočného mlieka. Ale bolo to popičino. No, prepáčte. Sorry za slovník. Ja som sa skoro... Ja vážne, nezakýval som ti nechty moc hlboko. Ľudia, teraz počkajte rovne. Počkaj, nehyb s tým, aby ste videli, čoho sme sa zlakli. Áno, proste áno. Takto. Už ide Maťo. Žijeme. Len buď asi statika, alebo nám niekto zhodil našu pyramidu mlieka. My sme to takto sedeli. A proste, lebo mali sme na tom mlieku tú kameru, vieš, a zrazu nám to proste padlo. Akože áno, možno statika, ale akože áno. No. Áno. To bolo proste... Ale bola to asi statika, lebo pozri sa, jak je nakrivo to mlieko. Na mňa žiarliť nemusíš. Ja sa volám Matej, chcem sa ti predstaviť, takže... Či si muž alebo žena? Volám sa Matej, ty sa voláš ako, prosím ťa. Je tu koľka ti? Je tu muž a žena, alebo je vás tu viacero? Existuje dôvod, prečo ste tu? Počul som, že nie. Dobre, takže relatívne nemusíš tu byť. Alebo nemusíte tu byť. Alebo nemusíte tu byť. Máme ísť z tohto domu preč? Nesadneš si spolu s nami tú pustovu? Keď ti sem zaklopem, odklopeš mi? Je tam niekto skovaný na tej druhej strane, za touto stenou? Je niekto na povale? Keď si sadnem ku stolu, sadnete si ku nám?
Dobre, budem rád, keď si sadneš oproti mne. Poď a posaď sa. Neviem, kto si ani čo si. Si démon? To bolo jak také... Dieťa. Dieťa. Mhm. Potrebuješ mať pri sebe ženu? Budeš odpovedať žene? Dobrý večer. Hej. Tak čo? Sadneme si spolu za stôl? Trošku podebatovať. Príde mi to jak na hradskom stole, keby som bol. Ja sa volám Matej, ty si kto? Dobre, možno budeš na jednej vlne aktivnejší. Čo som? No dobre, ty pudrovec, kde si teraz schovaný? Bol som tak pevný. Vieš mi to povedať poriadne nahlas? Už je dosť hodín. Už je dosť hodín. Už je dosť hodín. Vieš, už mám trošku zacpané uši. Potešku. Ale... Je to aj nejaký pekný bojak? Hanka hľada vojaka. V zachovalom stave. Málo jazdeného. Málo jazdeného. Má to niečo s tým denníkom, čo sme našli? Je ten denník, ktorý sa tu našiel, je tvoj? Tie odznaky, ktoré sa tu našli, boli tiež tvoje? A či ty si ten básnik, čo píšete, čo písal tú knižku v tej tajnej miestnosti? Ty si písal ten denník? Aha, tá dvojka. Keď už nechceš komunikovať. Zaujímavý. Si? No povedz. No povedz nám na rovinu. Na dvojka ide. No poď, dotiahni to až do červenej. Poviedne sa toho chyť. No poď, buď to
povedať, prosím. Ja som počul niečo, jak prepísal do toho niečo. Ale ja som tiež niečo počula, neviem, čo to bolo. Nema, nie, to je jeden. Orb, ale jaký. Nema, nie, to je jeden. Orb, ale jaký. Nema, nie, to je jeden. Orb, ale jaký. Ale jaký. Ale. Do nej. Čo? Od teba letel do nej orb. Čo, ešte raz? Od teba letel do nej do hrude orb. Krásne, ukáž to. Teraz mi prosím ťa odpovedz na moju otázku. Ako sa voláš? Nejaké meno určite máš. Býval si v tomto dome? Lebo umrel si v tomto dome? Dobre, akcia sa ukončila, skončili sme to, vieme o tom, že máme nejaké záznamy z tejto akcie. Dúfam, že epizódka sa vám páčila, že ste si ju pozreli celú od začiatku až do konca. Sme radi, že sme mohli pomôcť tejto rodine dostať sa k tomu, aby sme vlastne našli nejaké to vysvetlenie celého tohto prípadu. Takže dúfam, že sa vám to celé páčilo a vidíme sa o mesiac na hrade, až tam hore. Dobrú noc.